Ideme na to. Áno, je to v mojej izbe. Aké nečakateľné, aké nečakané. Takže dneska, nebol som to dneska ráno kúpiť. Monitor, to je môj MyFit, nádherný. Od Xiaomi, veľmi dobrý, zdvihnateľný. Určite vám dám, ups, to som nechcel. Určite vám dám do popisu, aký je to druh. Vidíte, že dá sa takto zdvíhať. Je úplne ľahký, sa to sú tlačidla na ovládanie. Mám tu dva kontrolery. Počkajte, osobné fotky ešte skrieme. Takže tu som si kúpil takýto nádherný držiak. Nebojte sa, není to vám. Vám veľmi pekne ďakujem za neuveriteľnú podporu 30 pozretí. Tu je môj koš na servitky väčšinu. Má stolička od Likeregalu. Môže tu byť ešte masážny vankúš, ale ten mám niekedy, niekde vedľa. Takže ten si dneska asi neukážeme. PlayStation 4 Pro. Káblek sú všetky zozadu, tam mám klávesnicu a myš. Keby ste chceli a budú tu 3 lajky, tak natočím aj, že budem hrať len na klávesnici. Keďže som controller player, dva kontrolery. Sluchátka, toto sú skôr také, že keď rageujem moc, tak si idem púšťať hudbu. A tu teraz mám, toto nie je môj mobil, to som si rýchlo požičal od mami. Takže takéto nové svetielko tu máme. Takže keby možno niekedy v budúcnosti zlomal kameru, tak nejaké také svetlo už mám. Dá sa ovšem aj zoslabiť, zosilniť, zmeniť. Tak, tak. No toto je také, také niečo medzi, no neviem to dobre natočiť, je to niečo medzi, no takto je to medzi niečo takouto. Potom tu je, toto je veľmi dobrá vec, lebo napríklad keby si idete niekam len na dovolenku, tak si môžete toto zobrať a beriete si len stojan na mobil, ktorý si hoci kde môžete dať. Tú ruku môžete ospravedlniť, to je proste nádherný obal. Moje sluchatka Razer Kraken pre konzoly. A tu je zatiaľ tak nejak všetko. Ozvem sa vám ešte večer s tým, že ako to bude vyzerať. No a tuto mám ešte nejaké kvetinky. A Mikuláš. Inak včera som vám točil asi o pol desiatej videjko. Bohužiaľ nevyšlo, lebo mal som 10 kg, ale zomrel som top 6. Lebo mi niečo išla mamina do izby a som to pokašľal. Ale akože mi to nevadí, lebo video aj tak nebolo podarené. Takže pre 3 lajky bude to Studio Tour.